Takže ja sa vám ozývam, teraz hrám samozrejme offscreen, ale musím sa s vami podeliť o tento zážitok, ktorý uvidíte o 3 teraz. Našiel som diamanty, jupi. Tak teraz si ich vyťažíme. 1, 2, 3, 4, 5. Tak máme diamanty nejaké. Ja si ich teraz idem dať hore. Do debny. Schovať. A ak chcete počuť, tak teraz sa pripravujem na môj projekt. A bude to znova timelapse, že minulé video som mal, no nie minulé, ale proste čo sme ťažili ten veľký strom, sme mali nejaké problémy s autorskými právami, tak tam nedám už nič od také známe, ale dám tam Approaching Nirvana, určite poznáte, aj House to tam dával, aj House používal túto hudbu. A ak chcete počuť, tak môj názor tak je dobrá. A ja tam dám tú houseovú, najobľúbenejšiu. Tak hoci je strašne malá šanca, že niekedy uvidí toto video, tak mu hovorím tak čau, house. Ja viem, že to asi neuvidíš, ale môžem dúfať, že to uvidíš. Teraz sa prichystám na ten svoj veľký projekt. Už len vypalujem v peciach. Tak. Tu mám iba málo, trošku redstone, zlato. Nejaké to... vypálené. A chcel by som vám ešte povedať, že nový update 12, čo by update, proste už nová verzia Minecraftu a to je 1, 2, 3, to sú moje tie zásoby na to. A ešte slávnostne spravím krompáč. A potom už by sme asi potrebovali nejakú exp farmu. Takže... Takže správené, takže čaute. To bol taký minidiel a ešte posledná vec, že nám zrušili limit, tak čaute.